Slovensko je malá, ale krásna krajina. Líši sa od mesta k mestu. Každé to miesto, každá tá oblasť má svoje špecifika, má svoje výzvy. Ak chceme byť efektívni pri šírení evanjelia, musíme tento kontext toho miesta, tej oblasti dobre poznať. Poznať to miesto, kde prinášame zvesť o Ježišovi Kristovi. Poďme sa teraz inšpirovať. Inšpirovať, ako Boh koná v týchto jednotlivých mestách a oblastiach nášho Slovenska. Začneme na východe našej krajiny, v malom spoločenstve v Prešove. Volám sa Michal Lapčák a som kazateľom zboru baptistov v Prešove. Vo februári 2024 to bude už 25 rokov, odkedy sme začali misijnú prácu v Prešove. Nemali sme vtedy žiadne kurzy ani knihy o zakladaní zboru, ale poslúchli sme volanie Pána Boha a vykročili sme na túto cestu. Evanjelium sme šírili ako sa len dalo. Rozdávali sme letáčiky, hlásali evanjelium na sídliskách a v prenajatých priestoroch. Premietali sme filmy, usporadúvali koncerty, chodili sme z bytu do bytu. Robili sme tábory a výlety, odborné prednášky na rôzne témy, výstavy Biblií. Mali sme viaceré týmy z USA. Evangelizovali sme aj v okolitých dedinách. Robili sme aj sociálne aktivity. 12 rokov sme sa venovali sídliskovým tínedžerom v klubcentre Depo. Najťažšie bolo pre nás čeliť malej odozve ľudí. Ľudia chcú byť priateľmi s nami, ale s Kristom nie. Viacerí naši hostia a priatelia nezávisle od seba povedali: vy musíte najskôr rozraziť v tomto meste betón. Až potom sa dostanete k úrodným pôdam. A je to tak. Nevzdávame to, chceme byť Bohu verní a konať jeho vôľu. No aj betón má štrbinky a Božie slovo sa dostalo niekedy aj hlbšie. Preto sú medzi nami aj takí, ktorí uverili v Pána Ježiša, dali sa pokrstiť na vyznanie viery. Ďaká Bohu môžeme byť už zborom Bratskej jednoty baptistov a mať zhromaždenia a skupinky, stretávať sa a modliť sa za neobrátených ľudí. Vnímame, že Boh chce, aby sme pokračovali v misii v tomto meste. Našou výzvou je ďalej hľadať spôsoby, ako evangelizovať a zachraňovať ľudí. Chceme byť Bohu verní. Prosíme vás o modlitby za neutíchajúcu horlivosť za stratené duše. Nedaleko Prešova pôsobí aj novozniknutý zbor Eklézia v Košiciach. Jeho súčasťou je aj Janka a ona sa teraz s nami podelí, aký nástroj Boh použil v jej živote preto, aby sa stala misionárkou tam na tom mieste, kde je. Volám sa Janka, patrím do baptistického zboru Eklézia v Košiciach a do kurzu Life to Life som sa prihlásila vďaka nášmu kazateľovi Dodovi, ktorý nám na našej ženskej skupinke ponúkol túto možnosť a my sme sa teda rozhodli zapojiť sa do tohto kurzu pod vedením Sámka Cekova. Life to Life ovplyvnil smerovanie môjho života. Dovtedy som nechápala svoj život tak, že by som mala každodenne žiť život Ježišovho učeníka a cielene sa rozprávať s ľuďmi okolo seba. Na kurze som však počula Božie volanie, aby som ľuďom v mojom okolí začala hovoriť o Bohu, aby som im rozprávala evanjelium a aby som ich mohla na ich ceste k Bohu na chvíľku sprevádzať. Začala som inak vnímať svoj každodenný život, ale aj život svojich susedov, známych, svoju rodinu. Čiže každé stretnutie teraz vnímam ako príležitosť slúžiť Bohu cez rozhovory s ľuďmi. Na kurze som sa naučila veľa vecí. Zistila som napríklad, že som len jednou malou časťou na ceste človeka k Bohu, že som súčasťou duchovného procesu ľudí, s ktorými sa rozprávam a že nemusím byť nevyhnutne priamo pri ich obrátení. A toto poznanie ma veľmi oslobodilo a teraz už viem slobodnejšie hovoriť o Bohu. Dlho som prežívala aj pocit svojej vlastnej nedostatočnosti, ktorý ma vždy brzdil. A teraz viem, že ja nie som dôvod obrátenia sa človeka k Bohu, ale Boh. Ja som iba nástroj.
Nie je to o mne a o mojich rečníckych schopnostiach alebo o mojich vedomostiach. Ja len nechávam Boha cezo mňa pracovať. Toto je pre mňa oslobodenie od strachu, ktoré som na tomto kurze zažila. Niekedy nie je ľahké vidieť ovocie komunitnej práce v cirkvi. Zbory, komunity idú do ulic a hlásajú evanjelium Ježiša Krista. Stretávame sa častokrát s výsmechom alebo odmietnutím. Ak chceme ale zostať verní nášmu poslaniu, tak budeme musieť prijať, že toto sa musí stať niekde súčasťou aj našich životov. Pred rokmi sa začal písať príbeh takéhoto komunitného centra aj v Poprade. Ľudia, ktorí sa stali súčasťou aj tohto komunitného centra, chodili do ulic a hlásali evanjelium. A pri takejto príležitosti uverilo aj mladé dievča z Popradu. Ona sa stala súčasťou popradského zboru. A teraz, v týchto chvíľach, pôsobí ako misionárka v nebezpečnej krajine v Ázii. Volám sa Marek Sonoga, som z Popradu a som dlhoročným misijným pracovníkom nášho zboru Bratskej jednoty baptistov v Poprade. Zhruba v roku 2005 spoločne s našim bývalým kazateľom Tomášom Valchářom sme sa rozhodli založiť takú službu na tomto sídlisku pod názvom Klub Centrum Depo. Čo to znamená? D ako dôvera, E ako empatia, P ako priateľstvo a O ako ochrana. Založili sme vlastne nízkoprahový klub, otvorený pre mladých ľudí, aby tam zmysluplne mohli tráviť čas. Ale nielen preto, ale tým najsilnejším dôvodom bolo priniesť mladým ľuďom na tomto sídlisku evanjelium. Takže začali sme takýto misijný projekt s veľkým nadšením a s malou dušičkou, že ako to dopadne. Čo bolo najťažšie pri tejto práci a pri zakladaní tohto? Tých momentov bolo strašne veľa, ale prvé, čo ma napáda, je, že ja nie som typ, ktorý je otvorený k tomu, aby oslovoval ľudí na sídlisku a išiel za nimi a presvedčal ich o svojich pravdách. A napriek tomu Pán Boh si ma použil k tomu, aby som zobral fľašu kofoli, loptu pod pazuchu a išiel tu na toto ihrisko bývalé a oslovil tu 3 chlapcov, že či si nechcú zahrať futbal o kofolu. A vlastne takto začalo celé naše Klub Centrum Depo, ktoré trvalo desiatky rokov v Poprade a ktoré svojou misijnou prácou oslovilo veľmi veľa mladých ľudí a ich rodičov a dospelých na tomto sídlisku, na sídlisku Juh v Poprade. Čo bolo ešte najťažšie? Jedným z ťažkých vecí bolo dôverovať v takýchto veľkých situáciách, keď sme mali prísť na toto sídlisko a postaviť veľké vojenské stany, dôverovať Pánu Bohu, že sa prizná k tejto práce, pretože sme si uvedomovali, že aj služobníkov bolo málo a aj to materiálne zabezpečenie bolo také ledajaké a napriek tomu Pán Boh si to naozaj použil, aby oslovil ľudí, s ktorými vznikli vzťahy a ktorým sme mohli veľmi priamo a v takej odvahe hovoriť, čo Boh pre nás spravil a aký je mocný, aký je úžasný. A v konečnom dôsledku bolo do toho zapojených veľmi veľa ľudí, rôznych skupín, hudobných, aj ľudí mimo zboru, lukostrelcov, keď si spomínam, alebo rôznych animátorov, ktorí prišli a chceli sa zapojiť a byť súčasťou tohto projektu. Medzi tými oslovenými, ktorí boli oslovení touto prácou, je aj naša milovaná sestra Baška, ktorá mohla byť na začiatku účastníčkou a ja si ja pamätám, že chodila tu s veľkými otázkami, na ktoré bolo niekedy veľmi ťažké odpovedať, pretože naozaj boli to otázky do hĺbky
ale Pán Boh ju formoval a vyformoval z nej pre mňa dnes veľmi silnú a veľmi oddanú nasledovničku Ježiša Krista, misionárku v ďalekej Ázii. Pozdravujem vás, drahí bratia a sestry na Slovensku. Ja som bola kedysi dievčaťom, ktoré sa potulovalo po popradských uliciach, až kým popradský zbor nevyšiel zo svojho komfortu a neprišiel na sídlisko, aby nám porozprával o Božej láske v jeho synovi. Momentálne žijem v moslimskej krajine, kde rozprávam iným dievčatám a iným ženám o tom, že Otec ich miluje. Tak vás chcem všetkých pozbudiť, aby ste neustávali a aby tá nádherná zvesť, ktorú sme prijali, aby mohla byť zvestovaná na Slovensku až do posledných končín zeme. Pozdravujem vás. Takže niekedy som pochyboval, že či Klub Centrum Depo má zmysel alebo nemá zmysel, tá služba, či je dobrá alebo nie je dobrá, ale keď už len kvôli tej Baši bola, tak chvála Bohu za to, že bola. A samozrejme nebolo to iba kvôli Baši, ale bolo tu veľmi veľa ľudí, ktorí mohli byť touto službou oslovení a za čo som Pánu Bohu veľmi vďačný. Takže znova zopakujem, strach tu bol, ale Pán Boh sa k tomu priznal a Pán Boh nám dal odvahu. A dal nám aj spôsob, ako ísť. Aj s tou kofolou, aj s tou loptou medzi mladých ľudí. Ako ísť do toho niekedy aj divokého hniezda. A dnes, keď spätne o tom premýšľam, tak Pán Boh to naozaj prikrýval svojou mocou a za to som mu veľmi vďačný.